Deň dobrý. Pamätáte si, jak som nadávala na ten iPhone, že stojí na kresťanské peniaze? Furt si za tým stojím, ale kúpila som ho. Kúpila som si ten biely alebo strieborný, nenávidím ho. Som chcela čierny, ja milujem čierne telefóny a celkovo čierne veci. Preferujem čiernu. Dík, oni zajebú oranžovú. Pumpkin spice latte, ne more. Oranžová je akože pekná za mňa, keď si muž. Ale kokot Kera Gáčovka, akože dobre, nejdem za ní hovoriť, lebo Zuzá mi bude nadávať. Zuzá jediná môže mať ten telefón, počkaj. A ten skurvený modrý, toto možno schytám biedu. Ja nenávidím Android, mne ten modrý pripomína Xiaomi alebo nejaký Huawei pojebaný. Modrý je kurva definícia Androidu. A ja odsudzujem ľudí, čo majú Android. Je to hnusné? Je, ale ja sa neviem tváriť, že som dobrý človek. 17 Pro Max, mám 1 terabajt, lebo ja, aj to mi je veľa. Stal 2000 €, akože 1900, lebo hejteri budú hovoriť, že preháňam. Hej, kúpila som ho v Naj. Ja už som ho otvorila, ja už ho používam. To ti musíš štekliť šušku. Čierny je, že vážny, ale Pro Max nemajú. Lebo Kerry kokot. A prečo nemajú rúžový? Toto je môj nový telefón. Mám na tom tento rúžový obal. Kúpila som ho tiež v iStyle. Neviem, čo to je zač. Je to dosť taká čudná rúžová, lebo je taká moc síta. Ja mám rada také púdrovejšie ako moje nechty, ale bohužiaľ. Keď tmavo rúžové také. Nie je to úplne moja šalka kády, ale akože lepšie ako hovno. Prvýkrát, keď som ho videla, tak akože dobrý gec. Dobrý gec. On je jak ja. Trošku škaredý, ale niekedy ti príde aj pekný. Ja. Proste ja. Ja budem mať takéto Rolexky inak. Strieborno-rúžové. Na sex sa Ja. Akože je pekný. 17, iba čisto 17 do piči. Vyzerá jak mimoň. Mne nikto nepresvedčí, že to jedno kolečko tam takto není mimoň. Hej. Aj skôr som si nalepila, lebo som úplný frajer. Kúpila som si aj takýto priesvitný obal, ale není úplne priesvitný do piči, ale to je úplne jedno, lebo toto biele je toto biele, takže... Ale vadí mi, že ten spodok je otvorený a taktiež toto nám nešlo dole s nikým, ja ho tu dám len z tej piči, ale nejde to dole. Napíšte mi, čo vám viacej ľúbiť, či tento priesvitný, alebo to ten rúžový. Hej, toto som ja s priesvitným. Zvoní mi fam. Do piči, nejde mi to dole, ja som to vedela. Som to kurva vedela. Zas. A je piči. Super! Kúpila som aj AirTag. Ja som aj hovorila, že nebudem ja kontrolovať Mikyho, že ja nebudem robiť také, že... Jak sa to volá do piči? Že zdieľanú polohu. Ja mu dám AirTag do rici. A to je úplne čo iné. Lebo nebude mať moju a ja budem len kúkať, kde on chodí. No, ne, toto dá. To je pre Mikyho prdel. Čo? Aha. A už ideme.